Kde bolo, tam bolo. Bol raz krásny malebný multidedinský útvar Bakaik. V tejto úžasnej krajine sa konal každý rok prídedinský tábor. O tomto tábore sa chyrovalo po celom Slovensku, dokonca aj v strede nad Bodrogom, kde vládol zlomyselný lord Farquaad, ktorý od detstva túžil stať sa pomocným animátorom. Jeho jedinou prekážkou bolo, okrem veku, že nevedel, kedy sa tábor bude konať. Tak teda, kedy je tábor? Dobre, poviem ti. Poznáš Oratkovský kalendár? Kalendár? Oratkovský. Je na Instagrame Kaplná mladých? Tam je len odkaz na facebookovú stránku, kde je kalendár. Facebook. Facebooková stránka? Kto v dnešnej dobe chodí na Facebook? Pane, našli sme ho. Tak na čo čakáte? Prineste ho. Starý pán. Nie, nič mu nehovor. Dobrý večer. Prosím vás, vedeli by ste mi pozrieť na Facebooku kalendár Domky Kaplná? No, ale ja ich nesledujem. Tobiáš! Hovorili ste? No, nesledujem ich ešte. Ale môžem to hneď napraviť. Nie je tu však Wi-Fi. Zazdieľaš mi dáta? To isto. Tak sa posaď a relaxuj, pretože na Ečkových dátach to bude trvať nekonečne dlho. Ale poďme na to. Ťukám Facebookík. Kaplná mladých. Hore si štuknem na linčík. Pip, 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 pú, pú, paf, paf. Ulala, vidím kalendárik. Prešťukávam sa. Pip, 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 pú. A júl, je to tam pararam. Šrek. Prídedinský tábor 2025. Pre prihlasovanie na tábor sledujte náš Facebookík a Instagram. Pip, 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 pú,